Predtým než začnete, uistite sa, že váš iPhone je nabitý. Ak by sa batéria počas procesu vybila, mohlo by to problém ešte zhoršiť. Taktiež sa uistite, že váš Mac je aktualizovaný alebo že máte na PC nainštalovanú najnovšiu verziu iTunes. Na začiatok pripojte svoj iPhone k počítaču a potom otvorte Finder na Macu alebo iTunes vo Windows. Ďalej budete musieť stlačiť správnu kombináciu tlačidiel na vstup do režimu obnovy, ktorá sa líši podľa modelu vášho iPhoneu. Ak to urobíte správne, na obrazovke iPhoneu sa zobrazí ikona počítača s USB káblom, čo znamená, že je v režime obnovy. Pre iPhone 8 a novšie modely je postup stláčania tlačidiel trochu odlišný. Najskôr stlačte a rýchlo uvoľnite tlačidlo na zvýšenie hlasitosti. Potom stlačte a rýchlo uvoľnite tlačidlo na zníženie hlasitosti. Nakoniec stlačte a podržte bočné tlačidlo, kým sa nezobrazí ikona režimu obnovy. Ak si nie ste istí, aký model iPhoneu máte, môžete si pozrieť pokyny na stránke Apple Support. Keď je váš iPhone v režime obnovy, môžete ho bezpečne obnoviť alebo aktualizovať pomocou počítača.